Dovolte mi, aby som teraz predstavil ďalší ansámbel môjho detstva, Lečo Dixieland 2. Bol v poradí tretím kľúčovým ansámblom. Prvý bol detský miešaný zbor pri ZDŠ Mudroňova. Druhá bola Prešovská dýchovka, obe telesa pod vedením pána Williama Tarianiho. No a tretím telesom bol práve tento Dixieland Lečo 2. Bol to tiež kľúčový ansámbel, pretože tu som sa prvýkrát stretol s jazzovou trúbkou. Tu som prvýkrát študoval hru newyorských hudobníkov. Tu som prvýkrát sa naučil jazzovo frázovať a jazzovo myslieť. Dixieland vznikol z prešovskej materskej dýchovky a vždy páni dirigenti nám dovolili vytvoriť si priestor pre hranie. Bolo to počas podujatí dýchovky. Pochopiteľne sme si vytvárali priestor na hranie aj my, členovia Dixielandu. Dixieland Lečo 2 bol v poradí druhým Dixielandom. Lečo 1 vzniklo už v 60. rokoch, kde hral napríklad vynikajúci trombonista Marian Nepela, autor kultovej skladby Párník. A podľa mňa vznikol Dixieland tak, že jestovala v repertoári dýchovky skladba s názvom Novoročný vinš, kde sa veľmi efektne predstavovali jednotliví solisti, dýchári, trombón, klarinet, trúbka, tak, že pred nástupom sola vstali zo stoličky a predstavovali sa takto publiku. Dixieland tvorili výkonní hráči dýchového orchestra, solisti. Banjo hral Peter Baláš, bicie Vlado Šofranko, kontrabas Laco Kyšelak, trombón Igor Hudáček. Ja som hral trúbku a Vlado Grejták, klarinetista, bol aj zároveň hlavným iniciátorom tejto partie a kapelníkom. Doniesol do tohoto Lečo party Dixielandu aranžmány, bodky rozpísané nástroje, ktoré sme spočiatku hrali podľa nôt, no ale neskôr sme už išli aranžmán from head, teda improvizovali sme tie party, melódie a dávali sme tam aj vlastné solička. Aj to bolo až neskôr. Chod Dixielandu na skúškach významne ovplyvnil výborný učiteľ, kontrabasista Dušan Bill, ktorý nám mladším kolegom poradil, ako frázovať, ako používať harmonie, aranžmány a tak ďalej. Dušan Bill potom po roku 1989 sa stal dirigentom, profesorom na štátnom konzervatóriu v Bratislave, kde viedol oddelenie duchovnej hudby. Kmeňovým repertoárom Lečo Dixielandu boli skladby
neorleánskeho jazzu, teda toho klasického základného štýlu od Louisa Armstronga, Acker Milka a King Olivera a tak ďalej. Dixieland sme sa snažili modernizovať. Donesli sme na skúšku skladby Chrisa Barbera a nového tradicionálu bratislavskej skupiny a aj vlastné skladby. No, nestihli sme to všetko nacvičiť, pretože hlavný iniciátor a líder Dixielandu Vlado Grejták odišiel študovať do Košic techniku a na jeho miesto potom neskôr prichádza Jozef Tekel, ktorý hral klarinet, ale aj saxofón a flautu. Ja už neviem presne, ako sa to stalo, ale medzi tým sme nastúpili do rokovej skupiny Eufónia. Eufónia bola veľmi významná prešovská skupina v tom období. Na pozvanie jej lídra Mariana Kulhavého. Bola to síce roková skupina, ale našim príchodom sa stala jazzrokovou skupinou. Dixieland sa síce rozpadol, ale nie celkom sa rozpadla a rozišla zostava osobností z Dixielandu. Do Eufónie behom roka prichádza basgitarista Ladislav Kyšelák a bubeník Vlado Šofranko. Dejiny prešovského Big Beatu začali písať novú kapitolu, pretože svoje zastúpenie tu mal aj hlavný prúd 60. a 70. rokov jazz rock. Ja som sa snažil zachrániť Dixieland tým, že som nosil na skúšky vlastné aj prebrané skladby so svojimi aranžmánmi, ale nejavili kolegovia záujem o túto kapelu. Dokonca sme hrali ešte niekedy v roku 74-75 aj s Berci Herstekom, ktorý hral s nami trombón. Nejaké stúškové alebo nejaké proste akcie. Ale brali sme to tak, že Dixieland už nemá budúcnosť, že my sme mladí hudobníci, ktorí chceme hrať jazz rock. Teraz vám zahrám jednu
z takých svojich obľúbených skladieb, ktorú som vtedy chcel hrať. Je to skladba Ladislava Gerharta Záplata. Dixieland, Lečo Party, alebo Lečo 2, ako sme ho volali, ma ovplyvnil takmer takisto ako Eufónia alebo Dychovka. Veď tu som sa naučil prvýkrát hrať jazz na trúbku. Tu som sa naučil frázovať, keď som hral Nemocnicu svätého Jakuba, Starý Erastus, alebo Párnik, alebo High Society, alebo Tiger Rage, alebo aj Savoy Blues. Všetky tieto skladby ma postupne viedli k jazzovým trúbkárskym výkonom. Takže, kolegovia z Dixielandu, ďakujem. Bolo to krásne.